Ahojte, je sobota 17. mája a keďže je sucho a huby nerastú, tak sme sa vybrali na výlet skoro 200 km od nášho bydliska, aby sme skontrolovali jednu lokalitku, kde rastú vzácne orchideje črievičníky papučkové. Toto miesto nám prezradil jeden kamarát, ktorého týmto pozdravujem a som mu za to veľmi vďačný, že som ich mohol vidieť naživo. A rád by som sa podelil o túto nádheru s vami. Tu máme jeden takýto kvietok. Aj keď sa zdá, že tie kvietky sú nápadné, tak neuveriteľne splývajú s prostredím a človek ich veľmi ľahko prehliadne. Ja sa pokúsim na to zaostriť na detail toho kvetu. Sú úplne úžasné. Je tu niekoľko rastliniek. Tu je jedna, ktorá ešte len začína kvitnúť. Teda myslím si, že začína kvitnúť a neodkvitá, ale nie, ešte sa len bude rozvíjať. Ťažko sa zaostruje na tie kvety. A ešte sú to také tri, jeden za druhým. V takom rade. Musím si dávať pozor, kam šlapem, lebo sú tu aj iné druhy orchideí, tak aby som im neublížil. Nádhera. A tu je ešte jeden. Je to paráda.